Dobrý večer, vítam vás pri športovom spravodajstve. Naši judisti sa predstavili prvýkrát na súťaži v Maďarsku. Taekwondisti na Bratislava Open získali cenné medaile. Futbalisti opäť bez bodu. Členovia telovýchovnej jednoty Elán Judo klubu sa zúčastnili 9. júna medzinárodnej súťaže v maďarskom meste Edeleň. Naše mesto reprezentovalo 5 členov. Z tohto podujatia si odnášajú strieborné medaile Laura Šimko v kategórii minižiačky do 26 kg a Anna Mikulajová tiež minižiačky do 23 kg. Zlato z tejto medzinárodnej súťaže si odnáša Christian Tömel v kategórii starší žiaci do 50 kg. Martin Antal a Erik Vizi v kategórii mladší žiaci vypadli v repasáži a žiaľ nemali možnosť bojovať o medaile. Všetkým športovcom blahoželáme. Amatérskej hokejbalovej lige odohrali zápasy 7. kola v sobotu 9. júna. V prvom zápase proti sebe nastúpili Bulldozeri a Pemo Color Intrast. Tento zápas vyhrali rozdielom jediného gólu Bulldozeri. Konečný stav zápasu 3-2. V ďalšom zápase proti sebe nastúpili Legionári a Hecnuté Pecky. Výhru z tohto zápasu si pripisujú Legionári. Zdolali Hecnuté Pecky 10-7. Futbalisti MFK Rožňava odohrali na superovom trávniku zápas 29. kola 3. ligy Východ. Rožňavčanov hostili Šarišské Michaľany. Domáci sa presadili hneď v úvodných minútach a Rožňava inkasovala 2 góly. Na tieto vzápätí Rožňava odpovedala v 25. minúte gólom Figura, ktorý znížil stav na 2-1. No pred koncom prvého polčasu domáci získali pokutový kop, ktorý premenili a zvýšili na 3-1. Rožňavčania chceli tento stav zmeniť a to sa im podarilo až v 62. minúte. O gól sa postaral Sapanov, znížil na 3-2. Domáci si toto víťazstvo poistili dvoma gólmi v 78. a 80. minúte. Koniec zápasu ukončil výsledok 5-2. Rožňava klesla na 9. priečku. Našich futbalistov čaká posledný domáci zápas 3. ligy Východ, a to 16. júna, v sobotu o 17. hodine. Privítajú supera z Giraltoviec. Najväčšieho turnaja Bratislava Open Taekwondo na Slovensku sa zúčastnil aj rožňavský klub Taekwondo Hakimi 9. júna. Tohto turnaja sa zúčastnilo 461 zápasníkov z viac ako 50 tímov z rôznych krajín sveta. Klub a naše mesto reprezentovalo 6 zápasníkov. Cenné kovy si vybojovali Marko Kendereš a Dávid Petrovič. Obaja zdolali silných superov a získali bronz. Striebro získal David Nguyen Bach, ktorý po vyhratom zápase nestačil na supera vo finále. Najcennejší kov si vybojovala Tatiana Bubancová, ktorá zdolala svoje superky za stavu 16-6, 19-2 a finálový zápas 24-2. Viktória Tamárová nestačila na superku vo vyraďovacom kole a tak nemala možnosť bojovať o medailu. Všetkým športovcom blahoželáme a želáme im mnoho ďalších úspechov. Na úplný záver vám chcem ešte raz pripomenúť, že našich futbalistov čaká posledný zápas tejto sezóny, a to už túto sobotu. Prajem vám ešte príjemný večer. Dovidenia.